Pekný deň vám prajeme, vítame vás pri novom vlogu. Dnešný vlog bude z Floridy. Čaká vás toho veľmi veľa toho zažijeme, takže uvidíte to. Už sme zbalení, ideme, čaute, ozveme sa vám. No, dobrý večer, my vás zdravíme z parkoviska Walmartu, lebo ako správni road tripáci sme sa rozhodli, že tu ideme dneska spať. Už sme šoferovali koľko? 4 hodiny? A máme teraz prestávku, je 11 preč. Ideme spinkať, Gigi. Gigi nás ochraňuje. Gigi je taká, my nemáme peniaze. A Nie, iba náš daddy je taký šetrilek. Nie, on má rád adventure. Vidíme sa zajtra ráno. 5:35. Ми вже поспали. А йдемо далі. Та Gigi? Давай, цікай. Зробили таку зупиночку в Саус-Каролайні на кавічку. Bola výborná tá káva. Veď uvidíte. Як спала Тая? Добре спала? Ну dve. Bolo celkom v pohode. Тут мають таке болотяний ліс. А по-словенськи як то скажете? Lužný les. Лужний лес. Išli sme si na takéto krásne kávičky chutné. Giginka, dala by si kávičku? Dala by si. No, za hodinu sme už na Floride. Tešíme sa, hlavne Gigi. Tá už to moc nezvláda. Gigi? No, tak my už sme sa dostavili do nášho kempu. Pozrite sa, aké to tu máme. To je naše miesto. Tu máme už stan postavený. Toto je náš pes, agresívny. Jarek už pripravuje jedlo, lebo sme veľmi hladní. A samozrejme za chvíľku si otvoríme naše prvé pivko, to uvidíte. Ziben na ľuľu. Na našu dovolenku, na zdravie. Gigi, Gigi. Ignoruje ma. Moja malá bezdomovkyňa, treba ti zostriť. Všetko sa môže pokaziť, ale pivo musí byť chladné. Ясме. М'яско жариться, Тая півко п'є, Gigi щось грібе. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди ж ти но сюди. Čo si tu tam našiel za hovno? A takto my ideme na pláž. Možno tu budú nejaké aligátory, necháme sa prekvapiť. Je Nat Geo Geography. Keby ste chceli vedieť, čo to je, tak to je to, kde Nema prenašal ten vták. To je ten vták. Gigi taká, what? Aký je Nemo? Čo to také je Nemo? Gigi dáva pozor ako správny pes. Aby sa Jarek náhodou neutopil. Motherfucker, where is it? Where the is it? I swear to God. You laughing, girl? You trying to laugh? This funny? Let me show you some fucking Kokaina! Kokaina! Bronenосець. Ako poviete to po slovensky? Ja neviem. Rozprávka. Pamätáte si rozprávku o tom poklade zlatom? Tak tam to bolo. Eldorado. Ak sa pýtate, čo robil Martin cez leto, keď bola zima? Teda, cez zimu, keď bolo... No, bol tu Martin na bielom koni, to som chcela povedať. Bože, nevyšlo mi to. Práve pozeráme film Scary Movie. Tak, uvidíte to. Bože, Jarek, strašne mi vadí ten dym. Ja už mám čištepo. Nemám rada, keď sú smotané, nemám rada, keď sú smotané. That's what you were. No, magnums are huge. My sister said her ex-husband was scary big. Dobré ráno vám prajem z Jarekovho ofisu v džungli. Chcela som vám povedať, ako sa vám spalo. Akože úprimne by som radšej spala na parkovisku vo Walmarte túto noc, lebo sme boli nepripravení. My sme nechali samozrejme smeti von v džungli, hej? V
v džungli, tu nepríde líška. Tu príde, viete kto? Medvedík čistotný, ale nie jeden. Tu bola party, prišiel kojot a prišli tie gule. Tu boli, všade tu chodili. Гули чи загули? No z Eldorado. Броненосець. Broni nosy. Takže ja som sa vyspala tak 1 z 10 a Jarek, samozrejme veľký ochranca, ani ho nepohlo, keď ja som skoro plakala, že nás skoro tí roztrhajú. A Gigi tá najskôr štekala a potom zistila, že tu je toľko zvierat, že keby šteka stále, tak šteka celú noc. Takže Gigi spala, iba ja som sa bála jediná. Takže som sa nevyspala moc. Ale zajtra vyniesieme smeti a nepríde tu žiadna party medveďa čistotného. Що робиш, Тая? Що це? Kávičku. Ого. Це мені Тая купила на... На що це мені ти купила? Na Vianoce. На Різдво. Такий подарунок. І ми його зараз уже тестуємо. Chcela som ísť na pláž, tak začalo pršať. Діді, що скажеш? Добре ліє? Дощик. Ландри. Ukáž tam za nami, aká je jungle. Welcome to the jungle. Začalo nám pršať dnes, tak takto sme v stane. Ну, взяли байки. Тепер будемо вже на байках розсікати по пляжу. Де Джиджі? Jarek. Ahojky. Ого. Що це така медуза велика? Вау! This is so beautiful. Predstav si, že môžeme mať tu na našu kavičku. Dobrý ráno, čo? Druhá noc v kempe bola lepšia, ale je zimno туди. Ну, добрий ранок. Сьогодні вже сонечко світе з самого рання. Робимо чайок. Máme raňajky. A raňajky sú predsa americké. Nech sa páči. Slanina, kečup, syr a toastový chleba, lebo sme takí americkí. A Gigi, prestaň. A máme aj zemiaky na raňajky, ako Američania. Gigi? Bože môj, nebezpečný pes. Čo myslíte, čo tam robí? Jaro? Ty čo robíš? Маємо нові поножки. Хопіки, хопіки, хопіки. А то ваша мама Moje najobľúbenejšie dieťa. дала півка. Дала. Ну що, Барбі, що Маш? Taste test? Ja vyzerám hrozne však. Vyzeráš ako Barbie. Takú máš.
Pekná, no. Ako to? Chutí to ako nanuk. Jahodový. A daj. Ochutnám na nuk. Jahodový nanuk. These are chemicals. Niečo také kyslé, sladké. Something in this fashion. Таке щось схоже на цю хуйню. Chemikáty. No a práve máme večeru, teda Jarek robí večeru ešte a bude to špecialita šéf kuchára. Cheese steak deep. Po slovensky. Syrno-howiarzy močálka. Deep, môže byť. No, tak to si, musíš to sfúknuť, sfúkni to. No to si teda ukázal. Fuj, to kto ide jesť toto? To čo si urobil? No tak to ješ. Nie, to čierne tam nemá byť, daj to preč. No mal to byť šmors, typická americká sladkosť, ktorú robia, keď idú na stanovačku a zišlo z toho zhorenina. Ja vám to ukážem, počkajte. Ešte? Už je riadne roztopený. Dajte si ho na čokoládu. Potom druhou polkou sušenky, to takto prikryjete. Stlačíte. Pekne vytiahnete paličku z marshmallow. Pomoc! A teraz máte taký dezertík. On sa vám teraz roztopí, tá čokoládka z toho mäkkého marshmallowu. A môžete to jesť takto. No, zdravíme vás znovu z auta a už sme zbalení, ako môžete vidieť, a presúvame sa na ďalšiu lokáciu. Naša ďalšia lokalita je Tampa, Florida a budeme tam za 3 hodiny 40 minút, takže sa vidíme. Gigi už je troška poznačená plážou, ako môžete vidieť.